Napadá krásný den, paní rejtěrka, moji kolegové jsou tu, kolega z městské policie, z policie, děti, já jsem velmi šťastná, že jsem tu mezi vámi, děkuji za pozvání. Takáto konferencia, ktorá sa tu robí, ešte si vypočujem, o čom bude, ako je pripravená, ale myslím si, že to je jeden z takých tých príležitostí, kedy si človek povie, takto nechcem ísť, takto chcem ísť, toto sa mi páči, to sa mi nepáči. Ja mám odskúšané na sebe, už som to stará, mám odskúšané na sebe to, že najlepšie sa človek učí na chybách iných. Je zlé, keď už sa dostávam ja do problémov, a neviem sa v tej chvíli riešiť, pani riaditeľka to povedala úplne krásne. Keď už ja mám problém, tak je málo tých, ktorí vám úplne naozaj vtedy pomôžu. A o to viac potom človek cení možno aj tých, ktorí pomôžu skutočne aj tým, že vám povedia pravdu, hoci ju nechcete počuť. Ale je lepšie, keď sa učíme na chybách iných a si vždy povieme, že toto není tá cesta, ktorú ja chcem ísť a pomôže mi, keď mi niekto poradí, ako sa to dá. Preto nielen to, že počuť príbehy, ale nájsť aj ľudí, ktorí, keď vám je zlé, vám pomôžu, poradia. A že máte za kým prísť a viete, že ten človek vám to vám poradí z lásky, vám poradí, ako najlepšie vie a vy máte odskúšané, že ten človek vie poradiť aj dobre. A preto ja vám želám, aby ste sa dnes poučili, ale na druhej strane vám želám, aby ste si v živote našli takého človeka, ktorý bude vždy pri vás a dokáže vám poradiť v tom ťažkom okamihu veľmi dobre. Nikdy netreba žiadny problém si povedať, že sa nedá riešiť. Každý jeden sa dá riešiť, vždy to nejak dopadne a je na nás, ako sa popasujeme. Takže ja vám želám, aby sa vám len darilo, aby vám bolo dobre a dnes, aby ste strávili krásny deň.